Dobrý večer prajem všetkým našim poslucháčom, divákom, tí, ktorí nás počúvajú teraz v živom vysielaní, ale vítame aj tých, ktorí si budú počúvať toto vysielanie zo záznamu. Dovolte mi, aby som privítala našich diskutujúcich, ku ktorým sa samozrejme pridá aj moja maličkosť. Myslím, že minulýkrát som sa nepredstavila, volám sa Jana Brifa. A spolu so mnou budú diskutovať už známe tváre Dagmar Kvapilíková. Dobrý večer, Dagmar. A pán inžinier Biliak. Dobrý večer, pán inžinier. Dobrý večer. No a na dnešný večer sme si pre vás pripravili voľné pokračovanie programu, ktorý sme otvorili už predchádzajúci týždeň, kde sme sa zaoberali všeobecnými informáciami občianskeho združenia Pán občan. Zo záznamu si môžete dohľadať toto vysielanie. A v tomto vysielaní sme sa dotkli jak súčasnej potreby udržiavania mieru vo svete, ktorú pán Baňák túto víziu vypracoval, ani nie víziu, ale túto žiadosť, požiadavku, ktorá by mala vychádzať od nás všetkých už pred 10 rokmi a stále je aktuálna. A potom sme sa spoločne vydali cestou, ako zmeniť systém, v ktorom dnes všetci žijeme, s ktorými je